Ahojte, v tomto videu sa budeme venovať brúseniu na brúsnej sade Worksharp Precision Adjust Benchtop. Brúsiť budeme konkrétny typ noža s plochým výbrusom a s fazetou, teda klasický EDC nôž. Predtým ako začneme brúsiť, odporúčam, aby ste si pozreli naše predošlé video, používateľskú príručku k tejto brúsnej sade. Prejdime teda k tomu, ako si nastaviť brúsnu sadu a čo spraviť na začiatku. Na začiatok by som povedal, že používame aj stabilizátor, ktorý dávame ako darček v tejto sade, aby sa nám nekývala stvorka. Nastavenie stvorky. Šedá značka je smerom hore a v tom prípade máme nôž uchytený rukoveťou od nás. Takže ešte úplne predtým, ako začneme brúsiť, si ukážeme, v akom stave je vlastne tento nôž, aby sme si to vedeli porovnať. Spravím jednoduchý test ostrosti na papieri. Ako vidíte, nôž veľmi ostrý teda nie je, takže brúsenie sa mu zíde. Test ostrosti nám vždy napovie, s akým brúsnym kameňom by sme daný nôž mali začať brúsiť. Tento konkrétny je už o niečo tupší, takže ja by som začal s 320. Ak by tento nôž bol schopný krájať ten papier, začínal by som so 600. Ak by ten nôž bol relatívne ostrý a chcel by som ho iba udržiavať, použil by som keramiku. Dobre, tak poďme teda na to. Brúsny kameň a uhol je nastavený, môžeme sa pustiť do brúsenia. Nezabudnite počítať. Pozrieme sa, či tu máme ihlu na druhej strane. Keď tam je, to je dobré znamenie. Nôž môžeme vybrať, pozrieť sa, či sme trafili správne uhol, či brúsime fazetu rovnomerne. Pokračujeme v brúsení, prechádzame na vyššiu zrnitosť, teda na jemnejší kameň, a to teda na 600. Môžeme opäť skontrolovať nôž, v akom je stave. Po brúsení 600 nám ostáva brúsenie s keramikou a po keramike prichádza už iba leštenie. Rozhodol som sa, že si teda pridám 30 a 30 ťahov, potom ďalších 20 a 20. Keď som toto skončil so 600, môžem prejsť na keramiku. Nôž by mal byť v tomto momente relatívne ostrý. Pri brúsení s keramikou nezabúdajte na to, že je jemná. Preto budeme musieť urobiť možno viac opakovaní. Tak, a keď už máme dobrúsené aj s keramikou, môžeme spraviť záverečný test ostrosti. Samozrejme, tí, ktorí chcú doviesť svoj nôž a jeho ostrie do dokonalosti, môžu pokračovať ešte aj s leštením na koži. Tak pozrime sa, aký je ostrý tento nôž. Celkom fajn, ja som spokojný. V ďalšom videu si ukážeme, ako brúsiť klasický kuchynský nôž európskeho štýlu, teda western.